Prepačte. Keď som vás včera videl v jednej satiricko-trápnej humoristickej relácii v RTVS na Pumpe, kde ste týždeň po pohrebe generála Lučanského komentovali jeho tú celú situáciu, ja som od vás ako od ženy čakal naozaj trochu viacej citu. Viete si predstaviť, že vy by ste boli dcéra generála Lučanského, pozeráte RTVS a pozeráte sa, ako tam nejaká ministerka týždeň potom ešte ani zem nevychladla, tam rozpráva o Lučanskom na nejakej trapnej pumpe, hoď sa to možno niekomu páči. Tam ste ma sklamali. A ak vy niečo hovoríte, že niekto niečo zneužíva, tak toto, čo ste predviedli včera v televíznej relácii. Dobre, krátka reakcia, poďme riešiť systémové veci. A to som od vás nečakal. To je naozaj niečo, čo rodina si nezaslúžila, aby večer musela sa na vás pozerať, ako na nejakej trápnej pumpe rozprávate o generálovi Lučanskom. Prepačte, je to môj osobný názor, ľudský. Od vás som čakal viac.